Počkaj, Marian. Prichádzam v mieri. Poslali ťa vyjednávať? Tak poprvé, ty nie si žiadny dobyvateľ a po druhé, nezabíjaj posla. Čo môžem pre teba urobiť? No, trošku som spomínala na staré dobré časy a spomenula som si na to, že tento si mal vždy rád, tak mi napadlo, že ti urobím radosť. Dobre, a teraz skutočný dôvod, prečo si tu. OK. Pozri, ja som sa nikdy nestarala do vášho vzťahu, pretože na to nemám právo, nič ma do toho nie je, ale vždy som ťa poznala ako dobrého človeka. Tak ako žena, ktorú aj ty si mal rád, ťa prosím, ukonči toto šialenstvo. Nie je to šialenstvo, je to spravodlivý trest. Počkaj, Marian, spravodlivý trest? Preboha, odkedy je Marian Turčan človek, ktorý má potrebu niekoho trestať? Veď ja som ťa poznala ako človeka, ktorý je dobrý a milý a slušný a vždy dobre naladený. Ako chalana, ktorý zbožňuje lozanie po skalách a lyžovanie a veľa sa usmieva. Hlavne ako človeka, ktorý by bol ochotný za kamaráta položiť život. A teraz sa na teba pozerám a zrazu toho človeka v tebe neviem nájsť. Čo sa s tebou stalo? Hana, to sa mi stalo. Ale veď Hana je predsa perfektná baba. Je to zmia. Zlomila mi srdce, oklamala ma, ponížila ako psa. Nikdy som netušil, že sa dá až takto nenávidieť. Dobre, ale veď si spomeň, prečo to robila. Veď si spomeň, aký si bol k nej ty. Aký? Aký som k nej bol? Ty netušíš, aké je to strácať pôdu pod nohami. Netušíš, aké je to vidieť svoj život ľahnuť popolom. Ja netuším, aké to je strácať pevnú pôdu pod nohami. To povieš mne, čo som žila s Romanom Vargom a porodila som mu dieťa, na ktoré sa on vykašľal? A tiež som sa mu chcela pomstiť, ale potom som si uvedomila, že to je vlastne to najjednoduchšie. Ale nepomstiť sa a cez to všetko si zanechať tú svoju integritu dobrého človeka, to si vyžaduje silu. A ja som ťa predsa vždy poznala ako silného človeka. Nie, počkaj, vážne to myslím. Ty predsa si silný človek. Prepáč, ja som nechcela byť tvrdá. Ja... Poď sa.